raz, musíme zrušiť. Vydrž. Zatiaľ, že Richard by mohol teraz dostať na chvíľu voľno, aby sa nezabil náhodou. A dáme si hru, ktorá sa menuje Hra pro neslyšící. A budem veľmi rád, ak teda v televíznym štúdiu sa bude rozprávať rovno spoločne s Igorom na nejakú tému. Ale pozor, mala by to byť nejaká vysosne odborná téma, skúste vymyslieť niečo vy, o čo by sa mohli baviť. S tým, že Michal to celé bude prekladať do Řeči pro neslyšící, čiže pozvukové řeči. Čiže o čom by sa mohli baviť v televíznom štúdiu podľa vás, on teraz je Igim? Ako? Objev neutrí. Ako? To milujú. Ale by to bolo niečo konkrétnejšie tiež, také ako, že nie... Ako? Trenírky na hrade. Trenírky na hrade. Z toho hovorím. Nebo by sú trenírky. To bude připadá rozdílou. Nie, to je také presne, že by som... Že by sme dali niečo, že by sme dali o tom, že o bezpečnosti možno na Pražském hrade, alebo niečo také, že je tam nejaký človek zodpovedný za stráž. Zvýšené bezpečnosti, no. No, zvýšené bezpečnosti na hrade. Dobre, čiže máme moderátora v podobe Ondru v televíznej štúdiu a ten má hostia, ktorý rozpráva o zvýšení bezpečnosti na Pražském hrade, hej? Chtěl jsem ten překladatelský klobouk, ale tady není nic, všechno mám takový šíny, ta partička. Nemáš ešte klobouk? Nemám. To je také dosť signifikantné. Není víc. Fakt to není. Tak nič, no tak. Ale pozri. Hele, nějaký nemá hádací boty, počkej, mu se zvám. OK, pozor, treba sledovať po veľkej miere, hlavne teda Michala, pretože on vám to bude všetko prerozprávať ešte raz a mali by ste to teda pochopiť aj z gestikulácie, pretože je to celé prekladané do jazyka. Jsem byl v bufetu předtím a nedával jsem, nevěděl jsem, co teďka jde. A dozvieš sa podľa mňa, ty sa ani nemusíš vedieť, ty dobre, že nevieš. Jo. Že tak to, tým pádom to máš úplne, že z prvej, vieš, že musíš hneď, ani nevieš téma. Či to je zlé? Dobre, nech sa páči, začíname teď. Dobrý den, vážení televizní diváci. Našeho pravidelného diskusního pořadu Politika včera, dnes a dnes se budeme bavit s novým tajemníkem bezpečnosti na Pražském hradu, panem Kazimírem Koblihou. Pane Kobliho, jak je v tuto chvíli postaráno o bezpečnost hlavy státu pana prezidenta Zemana? Miloše Zemana.
moderní, současná výtvarná skupina Sohové zaútočila nechutně na hráča. Si pan prezident přiznal mě osobně jako velitele a poprosil mě, jestli nemůžeme zvýšit ostravu Pražského hradu